Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Šípo odolný vlk. Les je plný darebákov. Mal by si mať nejakú ochranu pred šípmi a oštepmi. Do you even lift? Potrebujeme ako zriadko vlka, pretože dokáže zachytávať šípy v automatickom mode. Cieľe nazbiera aj 15 rýbov. Ongry vrhači majú v týchto lesoch kvalitné zbranie. Ľahko porazia aj silných hrdinov. Vlčie mláďa chytá šípy bez toho, že by si mu to musel prikázať. Maj ho teda stále pri sebe. Nezabudni ho zobudiť tak, že k nemu prídeš a niečo mu povieš. Na presun ku najbližšiemu predmetu využij jeho pozíciu, jeho x-ovú a y-ovú súradnicu. Tak skúsime to urobiť tak, že nezobudíme to naše zvieratko. Tak v cykle while true si nájdeme najbližší predmet a presunieme sa na jeho pozíciu. Objekt item, vlastnosť pos, vlastnosť x. A podobne určíme aj y-ovú súradnicu nášho hrybu. Spustíme to. Všimnime si zdravie. Vidíme, ako veľa ten šíp odoberá. Stačia dva šípy a sme mŕtvi. Takže musíme sa presunúť najskôr k tomu vlčíkovi. Na toto x-ko na súradnice 12.34 a zobudíme ho. Povieme mu správu. Nedostatok hovoriacich klokanov je jeden zo znakov civilizácie. Tak najskôr ideme zobudiť nášho vlka. Zorn little bridge. No a potom Code Combat. Zbierame ryby. Zorn little bridge. A zvieratko zachytáva šípy. Si rýchly, dokážeš chytiť letiaci šíp, ale dokážeš pochopiť budúcnosť?